Česťa, sme King Hips a vítam vás pri Clash Royale. Dlhšie nebolo videjko, ja viem. Je to teraz prvé v tomto roku. A je tu so mnou Ketchupiček! Výborne. A zatiaľ, čo ste nevideli, vymazal som si všetky videá, lebo ako nemal to zmysel, akože natáčať, nemám odber, nemám nič. Dobre, ale povyšil som v aréne 8, no. Jej, Mario, ešte keď na tomto videu chceš webkameru? Nie. To nič. Dobre, som v aréne 8, ešte jak boli videjka a jak som ich nezmazal, tak som bol v Builder Workshop, hej, Arena 7, 6. A neviem, jak som sa dostal do Areny 8, neviem jak. A padli mi 3 legendárky, hej, čož je Sparky, Princezna a Inferno Dragon. Ktoré nepoužiješ tak. Nie, lebo je to sračka a... Mám 5 legendáriek a... Povedz to do kamery. Mám 5 legendáriek a jednu mám na 2, chápeš, 3. A sledujte, čo má ten onen, takzvaný ketchupiček kingames.sk, sledujte to. Jaký mám dobrý deck. Dobre, ale bude to taký opening, čakám na tú clan chest. Clan chest je, keď sa pozrieme, 4 epic, takže je to vlastne lepšia než tá tu na epic chest. No a ideme vlastne na opening, hej. Začneme týmito golden chestkami, hej. Dúfam, že nám padne zo epic chestky legendárka, pretože zvyšili ten onen počet. Dobre, čo nám padlo? Goldy, Elite Barbiani, oni sú tu noví, hej. Hej, a ešte som chcel zmeniť, že Magico Chest dali väčšiu percento, že ti padne legendárka, takže to je super. To som už povedal, ale dostaneme sa k tomu. Si povedal, že zvyšili v podstate šancu, iba do všetkých čestkov. Nie, no. Ale Magico Chest ešte viac zvyšili. Super. No, takže dáme Archers, Elite Barbariani. To ti nepadne žiadna legenda. Myslíš z Golden Chestky? Ako nepochybuj, hej. Veď ja som ju dostal cestu. Haha, super. Dobre. Tieto čestky som dostal na Magica, takže... Minion Hoarder. No kamo, a teraz čo ti padne? Tak... Spear Goblins, to je normálne druhá legendárka. Dobre. Ideme na to, vidíte, mám Skeleton Army na leveli. Ja som si myslel, že ti padne epic karta, ale dobre. Dobre, ideme sa prežehnať. Hlas, počkajte. Dobre, teraz som vám vlastne odpálil uši. Ideme na to, 3, 2, 1. No, takže Goldy, dobre, ale máš 7 kariet, takže pozor, ideme na to. Dobre, Kanon, zabí ma, budem sa... Pokračuj, pôjde. Ideme na to. No poď. Počkaj, dobre, go, buď dobre, ja viem, že to pičovina, ale musí najviac dobrých kariet. Potom, keď ti všetky karty spadnú z tým Magico Chest, potom ti padne legenda. 28, dobre, to je dobre. Poď ďalšie. Jo, dobre, 38, kamo, keď tam bude rare, kamo. Mal. Joj, Doriti, to ti asi nepadne. Ja chcem buď Ice Wizarda. To ti nepadne, Ja. A čo si chcel? Ja chcem Ice Wizarda, on je taký dobrý na kombo. Si povedal, že Lumberjack. Ale aj Lumberjack je dobrý, ja chcem všetky legendárky, aj Graveyard. Dobre, dávaj. Budem sa modliť. Kamo? Nie, teraz ti padnú dve epic, pozri. Dávaj. Oha, dobre, prosím Bože. Nepadne. Budem sa modliť k Allahovi. Dobre, ja sa budem modliť, no dajte mi z tých bohov, alebo Bože, si len jeden, ale daj mi legendárku, prisám ti Bohu, ja ti budem oddaný človek, ja ti sa budem sa modliť k Dobre, sa na to, 3, 2, 1, prosím Bože! No, legendary, ja som ti to povedal. 2 epic som ti povedal, Mario. Ja som ti to povedal. 2 epic. Keby si dostal 3 balóny, to vtedy by si ti padla legendárka. Takže end. Allah zase sklamal. Ja som vyznevom satana, to preto mám 3 legendáriek. No pizdy, ja som chcel ich na onen. Level, jak som hovorí, 9. Vyznievaš satana, to je kač. No a veď 5, mám 5 legendáriek, chápeš? Tak čo, ideme ešte deci beto, ako tak záver. Dobre, dáme ešte tento tu normálny. Beto, chápeš, taký akože... Dobre,
Dobre, natáčame už 5 minút, čo je velice good. Je to normálne normál. Dobre, dáme si to ešte so zľakým Allahom. Los Rayers. To čo je za debila? Keby som mal... teraz ti zničil tých goblinov, tých... Ja viem, to som presne vedel. Oh shit, je ti urval z vež, normálne polku veže aj viac. Dobre, ideme na to. Keď nevidím, keď tu máš ten prst, ale dobre. A však kúkaj na mobil si, nie? Zapni si Clash Royale, kúkaj, no, však logič. Čo ty koko? Budeme sa buzerant. Hej, až keby ste nevedeli, tak ja som v top klane na Slovensku. Hlavne, že majú klan Chess na leveli 8. Najlepší onen. My nie sme najlepší. No nie, a čo si povedal pred 5 minútami? Sme 30 a dačo najlepší. Si hovoril, že si v top kláne a to vôbec top není. Kde, pozri, počkaj. Není. Sme teraz 33, vidíš, pozri. Super. Na Slovensku. Takže je to rasizmus. Ja som to hovoril vždy. A sme... Poď! V podstate to není ani slovenský klan, lebo nejakí debili proste si zrobili, že tam dali Slovakia. Tam dali Slovakia. Dobre, shut the fuck up. Ja som tu onen. A preto sme takto. Ja som tu slavný. Ale vieš čo vôbec nechápem? No. Je tak jeden klan, ktorý bol úplne najlepší na Slovensku, ale dajako zmazali. Mal 42 000 trofejí a trošku niečo. Je to dačo ako X-Art Slovakia. To mi chodí tam v tom klane tento fiš, čo to že? Aha. A pozri, veď Mario, pozri. Tento klan X-Art Slovakia má 42 000. Joj, do pi. Ač do prdele, tu keď som s tebou a nekúkam na... Dobre, veď aj tak, aj keď nekomentuješ betu, ale dobre, ja to iba také hovorím. Tak ja vám tu hovorím, hej, môžete si to pozrieť sami, že dáte proste, keď máte tu proste arénu uprostred, dole čestky a naľavo máte takýby pohár, dáte... Nie, tá ona bere 200 HP, Elite Barbarian bere 200 HP. Áno. Jeden. Preto ich používam. Jeden. Bere 200 HP, hej? A čo? To je taký hackerizmus, Nie, veď pohode, keď taký máš... satan, taký on... Keď máš dobre nalovaných. No, počkej, teraz ja idem vysvetliť. Aj ty hraj a ja budem vysvetľovať, takže... Ty to pi... Dobre, ty hraj a ja idem. Musím vyhrať, baby, Mario. stačí always be my, no. Dobre, ja teraz rozprávam, hej. No, takže... Keď si tu dáte, toto je pohár, dáte si klanc. My tu máme two bowlers. No. Poď ešte raz, výstrel, poďme. To si vyhral, Mario. Oh, baby, wow. Stačí always be my. Justin Bieber zase pomáhol. Dobre, na všetkým. Poďme. A teraz ja idem, prečo si No proste dáte tú korunku, dáte klanc. Golden chest, wow. Počkajte, dáte klanc a dáte lokal. Tak tam je najlepší klan, akože X-Art Slovakia, ktorý má 42 000 trofejí, 721. A keď dáte si do vyhľadávača CZ BER tým, hej, po slovensky, tak oni tu majú 42 538 trofejí. Super, dobre, ideme. Za to, že sme vyhrali a dostali sme Golden Chestku, tak ideme si trošku zaspievať, viete. To treba. A Mario, ty nemáš na YouTube, to je nový AdSense. To je zrušili. Čo? To nemáš spievať teraz na YouTube. Ale však do toho budem hovoriť, nie? Máme Selenu Gomez, ale keď budem do toho hovoriť, tak ako nebude to žiadny. Tak môžete dať copyright strike, ale dobré. Nebudú, nemôžu. Nicole said my... Počkej. Won't you know like maybe I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. Nikto nič nevidel, takže ja som Batman. Dobre, uvidíme sa od ďalšieho videjka. Bolo to také krátšie, podľa mňa, hej, ale... Bolo to veľmi krátke, hej, pekné a... Dobre, takže... Bye everything. Bye.